V súčasnosti sa čoraz častejšie stretávame s tým, že ľudia sa sťažujú na bolesť krčnej chrbtice, hlavy a chrbta. Čo týmto problémom predchádza? Má priamy vplyv na bolesť krčnej chrbtice sedavý spôsob života, nekvalitný spánok, ba dokonca stres? Znižuje sa veková hranica a pribúda viac pacientov v nižšom veku? Na tieto a ďalšie otázky vám dnes odpovie odborník v oblasti ortopédie, doktor Peter Klein. Pán doktor, hneď na úvod takáto otázka. Čo je to vlastne tá spomínaná krčná chrbtica a aká je hlavná funkcia? Krčná chrbtica je spojka. Spája nám naše riadenie, to znamená mozog, s ostatnou časťou tela. Jej funkcia je veľmi dôležitá na to, aby udržala všetky vedenia, ktoré potrebujeme od mozgu smerom dole, a takisto, aby splňala tie kritériá, ktoré potrebujeme na to, aby sme mali dostatočný pohyb. A teda je z jednej strany ochranou, to znamená je pevnou časťou, a potom je elastickou, to znamená tou časťou, ktorá zabezpečuje pohyb smerom dole, doľava, doprava a možno niektorým aj dozadu. Pán doktor, čo spôsobuje bolesť krčnej chrbtice a aké sú rizikové faktory a ohrozené skupiny ľudí? Bolesť krku sa najčastejšie stretávame s funkčnou poruchou. Častokrát pozeranie sa smerom jedným, zle vykonávané činnosti, nadmerná záťaž, či už pracovná alebo športová, vedie k tomu, že pohyblivosť krčnej chrbtice sa obmedzí a vznikajú bolestivé stavy. Ktorú vekovú kategóriu a najčastejšie možno postihuje tá bolesť krčnej chrbtice a znižuje sa možno tá veková hranica a pribúda čoraz viac mladých pacientov? Áno, máte pravdu. Kedysi sme boli zvyknutí na našich ambulanciách, že vchodievali pacienti tak po 50. roku veku s bolestiami krku. Dnes, v čase televíznych obrazoviek, v čase mobilov, v čase dlhého sedenia, sa ten vek znižuje. A už máme aj pacientov, ktorí v školskom veku prichádzajú pre takéto bolesti. Pán doktor, ako sa konkrétne prejavuje tá bolesť krčnej chrbtice? No, rozoznávame také dve časti. V prvej časti je bolesť hornej časti krku, kde vlastne sa bolesť spája s bolestiami v záhlaví a môže sa spájať aj s takými prejavmi ako závrať, pocit na zvracanie, alebo dokonca aj zvracanie, po prípade výrazné bolesti hlavy. Potom máme bolesť dolnej časti krku, ktorá vlastne častejšie prináša pocit stuhnutosti, pocit bolesti, pocit tlaku v šii a takisto sa môže prejavovať aj vyžarovaním smerom do rúk, hlavne niekedy večer, alebo aj v noci sa budíme s tým, že mám trpnú a mravenčie prsty. Súvisí bolesť krčnej chrbtice aj s životným štýlom, ktorý momentálne je celkovo spoločnosti, to znamená možno spojitosti s kvalitou spánku, so stresom a podobne? Samozrejme, všímame si, že tieto faktory dosť vplývajú na funkciu a na pohodu krčnej chrbtice. Keď si zoberiete, že vlastne väčšinu dňa buď presedíme, alebo prestojíme, alebo prepozeráme sa jedným smerom, tak zistíme, že vlastne je enormná záťaž na ten krk. A v čase, kedy máme oddychovať, v čase, kedy potrebujeme sa zregenerovať, tak vlastne spíme a nevieme na čom. Preto je veľmi dôležité, aby sme si vedeli správne vybrať, na čo si ľahneme. To znamená, že asi veľmi dôležitá bude v tomto celom súvisom prevencia. Vedeli by ste k nej niečo povedať? Samozrejme. Prevencia je veľmi dôležitá. Vieme sa vyhnúť tomu, aby tá bolesť vznikla. To znamená, že napríklad cez deň používame správne sedenie, správny ergonomický prístroj, vieme správne vykonávať činnosti, no a v noci doporučujem, aby sme si našli správny vankúš. Jedným z týchto vankúšov je aj elastomer, ktorý vlastne je prínosom a poslednou novinkou v rámci kvality spánku a predchádzania bolesti krku. Ďakujeme veľmi pekne za všetky tieto informácie, ktoré ste poskytli a dali. Naozaj je vidno, že ste odborníkom vo svojom fachu, ako sa hovorí, a možno takto na záver nejaká rada odborníka. Rád by som dal dve rady. V prvom rade, keď sme zdraví, aby sme nezabudli na to, že aj ten náš organizmus má niekedy výpadky. A v druhom rade, keď si na to spomenieme, tak robíme prevenciu. A tá prevencia je veľmi jednoduchá a veľmi ľahká. Športovať, chodiť na vzduch, prechádzať sa a mať kvalitný spánok, to znamená zabezpečiť si dobrý vankúš. Toto bol pán doktor Klein a my vám ďakujeme za pozornosť.